No hoši, holky, reply číslo 2 na dnes. Chlapci z Atomu, reply poslala Adela. Adela, Titba a Hunter. Hunter má si radosť a hrá s dvom babami. 0-0, Adela 0-0. Jako nechcem byť blbý, mne to pripomína kozy. Nič, dobre, poďme sa venovať hre. Prestaňte byť uchylní všetci, hovada. Zasa cítite nejakú ženu v hre a už. Už sa vám zasa splášil ako Robtev. No dobre. Hunter Moskva, Adela Gekačko. My si kúkneme Gekačko samozrejme. Toto už je Gekačko po peči. To znamená Gekačko, a.k.a. speciálne ľud za uhlí. Takže kto ju máte, ty ste si ho nahali. Kto ste aspoň doskúmali, ja som trošku zrýchlil, pretože nech zistíme teda. Tu sa bude dlho masívne plaviť, dlho, kým na niečo vystrelíme. Tak, za chvíľku príde action. Ten, kto ste ho nestihol, hold, máte smolík, smolík pacholík. My sa teda kúkneme, čo sa udialo. Počkaj, to som nespomalil moc. Spomalil, pardon. Tak, to je to normálna rýchlosť. No čo, Henry, na úvod. Jej, uvidíme. Tomu sa poví úvodný. Ja väčšinou, musím to povedať tak, že väčšinou, keď začne hra, a fakt úvodná salva je dobrá, viem, že tá hra celá bude dobrá. Vždy to tak je. U mňa to proste to pravidlo platí. Vzhľadom na to, že viem, ako dopadla táto hra a vzhľadom na to, že vidím prvý výstrel, tak myslím, že pravidlo platí aj toto pre Adelku. Ja fakt dúfam, že Adela je baba, lebo jak si chlap a máš nick Adela, tak dúfam, že je to aspoň tvoja dcera, nech to má zmysel, pretože ako poznal som jedného úchyla, volal sa Tiger 1. A ako, fú, jeden stačí, fakt. No dobre. Ale pokiaľ si Adelka, tak jak by povedal Joey? Ahoj, ako sa máš? No dobre, poďme sa baviť ďalej na hre. Hunter stojí s tou Moskvou. No, ja by som povedal, že keby niekto bol na boku, tak ho zabije. Ale zjavne nikto. Pekne. Tuto sa postupne hýbeme dopredu. Enemáci majú jedno jediné dedečko. Niekde, kade, tade. Atako tam na druhej strane vytorpilo. Big Dave s Gekačkom tam zabil Groseho. Teraz som na Groseho replay. My sa snažíme doklopnúť Henryho. To je hodne odvážne. Ako zrovna Henryho doklepávať. Ale. Joj. No tak pozor. Jako? Tomu, tak normálne začínam uvažovať nad tým, že sa idem zoznámiť s Adelou. To bol krásny výstrel. Normálne, taký drzý až vyzývavý a úplne perfektný. No lol, to je hodno, to ty kokos, tak počkaj, ja si musím lepšie sadnúť. Aby som to lepšie videl. Aby som precítil. Ty kokos, 5 granátov, 9 800. Ja inak mám akože takú intuíciu, že podľa toho pohybu na tej mape a podľa výberu cieľov to bude proste chladnokrvný chlap. Pretože rozmýšľania a zameriavanie až moc také akože ženy väčšinou tak trhajú s tými vecami, keď niečo robia aj pri tom mierení, takže to je, keď si na zoznamke nájdeš krásnu, strašne krásnu babu a nakoniec ti na tú kávu dojde proste 50-tník pán s pivným pupkem a poloplešatou hlavou. Ahoj, sem Karel. Tyže ne! No, takže Ježiš Maria, normálne som rozpoltený teraz celý, jak som ty vole. Toto sú zase repleje. Nemôžete si tam normálny nick. Napríklad ako Tomáš Langer a podobne. Celé meno, normálne meno, mesto, adresu. Dajte to tam celé, akože Ústí nad Labem, Orlická 25, ja neviem teda, alebo niečo podobné. Hip. Citadela? Kokos, je to tam. Odpadávam. Tak tomu sa povie, kámo, do Petra normálne vymazané, vyklátené, môže byť. Jako škoda, že tých lodí na tejto strane nebolo viacej, ale akože podľa tej minimapy by to tie lodky dlho neprežili, ako je ich tu kurva 7. Ešte tu budú mať Lepanto, chuďák, ten sa asi zabudol. Giuseppe Verdi je na pozadí. Jo. My sa budeme teraz presúvať smerom genemákom. Stále tam Big Dave. Big Dave nebol náhodou. Teraz neviem, či to bol herec, alebo to bol hrono film. Niečo mi evokuje ten Big Dave.
A fakt teraz zase nemyslím na porno, prestante. No. Lepanto sa nám otočilo, Neapol nám ide z vrchu. Pokiaľ bude normálny, sa nezastaví. A Grožek zabil Haalanda. Enemáci z druhej strany urobili to isté, bolo ich tam proste viacej, takže začína teraz to kláni. Domáci tým mal 4 lode naľavo, ktoré všetky zomreli. Enemácky tým mal to isté na tejto strane, takže si to doslova ako pomazali tú menšiu skupinku ľudí a teraz sa stretne tá veľká flotila proti veľkej flotile. No. My máme zatiaľ 1 kill, 4 citadelky a 88 tisíc damage. A ubehlo nám z hry 7 minútiek. Takže keď si odrátaš, koľko sme sa plavili a člnkovali a plťkovali, tak v podstate za tých pár minút strieľania to není úplne že najhoršie. A hlavne je to stále gekačko, takže je to tak. Tak 93 tisíc doma. A Raiza Kogarashi. To budú zasa nejakí tí anime lovery. Sekundárky zamerané vidím. Skill aktívny, takže áno. Je to vidno. Neapol. Neapol, čo nám budeš robiť, Neapol? Neapol nám zahorel. Neapol vyradená predná väža. My smerujeme do ostrova. Spomalujeme, jednak kepujeme, ale jednak máme sekundáriz na Neapol. Takže teraz to začne byť fajné. Škoda, Neapol sa odspotol, takže zameranie zmizlo. Neapol sa naspotil. Pekne, Neapol. Hunter medzi tým zabil Lepanto. Takže tímový duch je posilňovaný i na strane druhej. Neapol dobrocedu akože celkom ťažký prestreliť. Každopádne bacha na to, Neapol má torpeda. Ako 4 z každej strany, už sa dvakrát zavrtel. Boh vie na koho a na čo. To sú tie prvé, keďže nám skončilo hydro. Teraz budú prichádzať tie druhé, chvala Bohu, ten Neapol si nepočkal s tými torpedami. Jako to mi chce povedať tá Adela, že ešte aj tým, jak sa postavila, tak dožila torpeda. No dobre no. No nič, budem musieť ísť do Atomu. Je to tak? Je to tak? Teraz to hydro veľmi... Proti komu? Proti Agirovi, čo je na 7? No ale akože v strede nám to začína ako hodne padať, hodne padať. Agir nám pôjde, no tu už by som fakt teraz zostal a počkal si. Agir. No, to sa dá, 14 pekne takto, dobrocajdu, jedna bomba. Ďalších 6, jeb, ty vole. Tak toto bolo veľmi efektívne dobre zahrané. Musím akože pochváliť. No, máme Takao, ktoré zomre, to je akože viac ako isté, to sa nemusíme, Takao čo má tisícku, kámo, to je akože tie predné dela ho tam dorazia, vybavené, samozrejme Wargaming, ako za bežných okolností, na poslednú tisícku uštedril tomu citadelu, zasa ďalší kresáž nechutný, fuj ty vole. No ale dívaj sa, čo robia enemáci, enemáci vedia, že tu majú gekačko postavené broadside a normálne mu krásne do všetci poddelá. Kámo, a teraz je normálne na mieste otázka. Bola to ženská intuícia, alebo enemáci boli platení herci a hral to chlap? Normálne toto bude otázka pod tým videom. Adela je žena alebo chlap? Normálne chcem vedieť, lebo odpadnem. Kámo, jak si takto chladnokrvne tá ženská počkala na to, jak jej tí trotli vidú broadside, tak ja normálne pošlem zlatého bludišťáka. Jak je to chlap, tak potom musím povedať, že ako zabijacký inštinkt. Alebo enemáci sú platení herci, každopádne ono sa nevylučuje jedno s druhým. Úderný tým, 190 tisíc doma. Pred necelými 6 minútami sme mali ledva 88. Teraz v podstate už máme rovno 200 po tomto vystrele. No, tak pardon, 201, 202, 3 killy. Enemáci došli proste do momentu, kde Giuseppe Verdi s tými HPčkami, ktoré nemá, sa ide narvať na 81 tisícové gekačko. Pfú, no, do toho Kersarž. Aj.
A mamma sita, no toto je prúser proste. Toto je inak taká škoda, že Adelka sa tu otočila, alebo Adel sa otočil, to je v podstate už asi jedno, lebo ako mala ostať, ak, alebo mal ostať, ak bol. Tieto dve citadely sú neskutočné, ale Verdi je proste mekýž na to, na to, na čmáček. Kersarži vyšiel teraz tá salva velice pekne. Moskva trošku smolne vyžrala tento kill. Musím povedať, že toto mohlo byť fakt gekačkový kill, alebo náš kill, budeme to brať tak, že keď robím tento replay, že náš kill. Pretože sme fakt akože tomu odpalili úplne všetko. To boli nadstavby? Ne, proč nadstavby? 26 tisíc, lebo sa trafilo kompletne všetko, čo sa trafiť mohlo. Z 12 granátov to loď zasiahlo 11, to 7 rovou penetrácie, no lol. Tak tomu sa povie výstrel. Toto bolo vydodžované. Jak hovado. Už máme 270. Kersaržindu za prdelou. Do toho niekde grožika. Jediný, kto tomu stojí v ceste, je Gekačko s Moskvou a Ajovou. Ja teraz nevidím napravo veľmi to Ajovu, ako mi je teda rozpoložený. Koľko to má HPček, nemám tie panely bočné, mám povypínané mody, takže nevidím. A toto je pohľad, ktorý toto Adela zahrala. Zahral to jedno. Je, debilne sa to skloňuje, keď neviem, či to je chlapo, ženo chlap. More, čo mám robiť? No. Ja som človek, ktorý potrebuje informácie, rozumiete? Ja som brojak piči EŠTB, alebo KGB, alebo FSB, alebo tak. Všetko len CIA, no dobre. Tak, Beast. Beast ide do nás, my ideme do Beasta. 270 doma, no poď. A takú peknú, jak od maminky. To ti bude teraz. No, ja by som robil úplne to isté. Pekne nameriť a rovno ten, odpal mu ten čumáček. Tak čumáček sa neodpálil. Za to my sme si nechali narovať mierne. 289 sekundárky fungujú, torpeda idú, na to sa vykašľať. Sekundárky, trhajte, trhajte, Američan normálne zemre. Ešte k tomu Američan na tom týre, to je koniec, amen tma. Kraken doma, boj z blízka, koordinovaný útok, 294 tisíc. Medaily, že sa pomaly nemestia na obrazovku. Ostal nám tu Grožovoj, my máme posledný hýl ešte pred sebou, takže prežijeme to. Grožik má posledných pár torped. Moskva používa hydro od hora Ajova, takže... kto nám to... A to pripomínam teda, že Giuseppe Verdi mohol byť náš, pretože ako tomu fakt ostávalo úplne, že pár hapečiek, doslova len také na pohľadkanie. Bohužiaľ tamto tá zrovna tá Moskva Česana mi to rovno akože ho doklepla. Tu nám idú torpida, spomalujeme, vidíme to. Dobre. Dobre. Neviem, či mám Moskva ešte použiteľný radar, ale... ale... Dozvieme sa po reklame alebo po prejazde skalou. To bola druhá sadka torped, ďalšiu budem mať za niekoľko sekúnd. My máme 30, takže 3 torpeda nás vybavia. Takže maximálne jedno na čumáček a dopredu. Stále máme aktívne hydro, Moskva má aktívne hydro, tak uvidíme, čo z toho bude. Tak. Nám hydro skončilo komplet, už nemáme aktívne ani pred už si ani nepustíme. Ideme okolo skaly rovno. Moskva dala radar. Oj. Hunter sa len spýtal do toho chatu, či má Moskva pripravený radar a Moskva rovno pustila. Bez toho, aby svietila. Chyba. Chyba. Už mu to niekto píše do chatu, jeden z tých mŕtvych, že je idiot. Mal si počkať, jednoznačne si mal počkať. Ako tam to bola len otázka, či ho má pripravený, ne, aby ho pustil. Takže, čítame s porozumením, milá Moskva. Samozrejme, zaberáme kepičky, podľa toho, kde aktuálne sme, je jasné, že Grožik je v druhom pruhu. A v druhom koliesku. Rovno pred Ajovou. Takže my tu máme svätý kľud a pokoj, preto sa ani nesvieti. Ajova bude mať veľce krušné chvíle. Trošku to zrýchlime. Možno ani nemusím, možno sa rovno vrátime na štandard position. Central battleship positioning. Ajova do stredu mapy. No, toto nebude hit. To by bolo hodne divné. Toto bol tak krivoľaký výstrel, že...
A to by som sa čudoval. Iowa Torps, čo? Čo? Ja aj tak. Že Cicba nemyslí na Torpeda. Že má byť opatrný na... No to je. No vidíš to. Dodžol alebo dodžila Iowa. Budeme takto. Vidíš, mohol som povedať, že ženský rod lode a bol by pokoj. Nebudol som sa starať o Nick. Výborné, výborné, výborné. Ukončené, skončené. No, jediné, čo ma mrzí na tomto celom, je to, že bohužiaľ ten screenshot došiel takto. Jako toto je, this is the veľkosť screenshotu. Neviem, či to je hrané tým pádom, ako ja mám 23, tak neviem, čo to je, 15? Strašne maličké to je. Asi hrané na notebooku. Každopádne je výsledok takýto šialený. Oni tam sú aj iné screenshoty, akože, len všetky sú takovouto veľkosti urobené. 2700 po výhre. Spoločne tam dali dole 8 kúskov, keď vidím dobre. 5-2-1, hej. Takže Adelka má Krakena, alebo... Takto, GKčko má Krakena, Iowa má 2 kg a Moskva má kill. My prejdeme na tú prvú obrazovku, lebo tá je celkom fajná. Ja to skúsim teda, ja neviem, či to takto upravíme, takto. No, rozpoznateľné to je, 294 je ultra krásny výsledok, musím povedať, že veľce fajn. Rozmýšľam, či sa dalo ešte do tých 300, či tam bola nejaká možnosť. Do toho Neapolu by to tam možno zapadlo, mohlo byť 6 kg na tom Giuseppe Verdim určite. To mohlo byť a inak asi sa viacej v tej hre urobiť nedalo, mám taký pocit. Asi to bolo maximum, čo sa dalo z celej hry a situácie vyťažiť, takže za mňa úplne ultra super dobre. Medaily, že sa tam pomaly nemestia, takže klobouček, pán alebo pani z Atomu, pokiaľ si slečna, tak zoznámime sa. teda. Čo to hovorím? A pokiaľ si pani, tak pozdravím pána manžela aj deti. Keď si chlap, tak budem sklamaný. Veľmi. Bude mi to trhať moje srdce čierne, ale... Jaj, taká je doba. Keď už si niekto môže dať Nick Tiger 1 kočička, tak už sa môže udiať v tejto hre úplne všetko. No dobre. Každopádne gratulka celej družine troch lodí, že ste to takto fajne poťahali. Samozrejme, GKčko si to fajne, teda... pokeričkovalo, takzvané poťahlo ten zbytek. Díky moc za replay, díky moc za pozeranie, snad sa to ľuďom bude páčiť a zatiaľ by som takto dneska dve nemecké lode vám musel stačiť. Zajtra zbytek. Takže papiky pa a majte sa radi. Pa.